Včelári, toto sú raz, dva, tri, štyri letné nástrahy, s ktorými sa vaše včely musia vysporiadať. Ako im pomôcť? Horúčaví sú pre včely taký istý obrovský problém ako pre nás. Musia znášať do úla veľké množstva vody, ktorú potom krídelkami odparujú, aby úl schladili. No a to môže byť pre včely veľmi energeticky náročné. Sami vidíte, aké úbytky na váhe môžu mať vaše úle počas týchto horúčav. Klieštik a jeho početnosť môže v úloch stúpať už od jary a v lete môže vrcholiť. No a proti tomu treba zakročiť. A to tak, že v úli vytvoríte jemu nehostinné prostredie, ktoré včelám nevadí. A robí sa to s overenými pasikmi s kyselinou šťavelovou a glycerínom a cestom s tymolom. Hlad môže nastať, keď je takéto sucho a v prírode v okolí nie je žiadna znáška. Matka prestane plodovať a včelstvo úplne postojí. No a to včelár nechce. No a proti hladovaniu je zase najlepšia poistka cukrovo-medové cesto. Postreky sa hromadia vo včelom organizme už od jary a včely slabnú. No a práve toto cesto má v sebe zeolit, ktorý všetky tie postreky a pesticídy na seba naviaže a včely ich proste vylúčia, budú silnejšie. A to vám už asi nemusím vysvetľovať, prečo to je dôležité. Takže fáza číslo 3, jedno cesto, druhé cesto, pásiky sú svätá trojica starostlivosti o vaše včelstvá v lete.